Správy televízie Severka. Veľtrh Aquater Nitra 2016 je zameraný na oblasti, ktoré sú zaujímavé a predovšetkým užitočné pre každú domácnosť. Účasť na veľtrhu a možnosť prezentovať je vďaka príspevku Európskej únie z programu LIFE. Biomasa v rámci tohto programu implementuje projekt Smart Life, strategické riadenie a plánovanie využívania domácej energie. Veľtrh sa uskutoční v dňoch od 9. do 12. februára vo výstavisku Agrokomplex Nitre. Tento rok beží už 18. ročník veľtrhu, ktorý je zameraný na vykurovanie, vykurovaciu techniku, na obnoviteľné zdroje energie, ďalej sanitárnu techniku, úspory energie, ale aj na ďalšie iné témy, ktoré súvisia s energetickou efektívnosťou. Návštevníci môžu stánok biomasy nájsť pod číslom 215, ktorý bude umiestnený v hale M2. Okrem biomasy v stánku nájdeme aj ďalšie spoločnosti, ktoré sa venujú oblasti využívania obnoviteľných zdrojov energie. Spoločnosti Biomasa, Biopel, Termosolar Žiar a Tuma Invest sa spojili do vzájomnej spolupráce a pripravili výstavný stánok na tejto výstave. Cieľom zastúpenia všetkých týchto spoločností je, aby záujemca o vykurovanie biomasou a ohrevu teplej užitkovej vody s solárnou energiou získal na jednom mieste všetky komplexné odborné informácie. Veľtrh je každoročne cenným zdrojom informácií a inšpirácií pre vyše 11 tisíc návštevníkov. Tento ročník bude určite zaujímavý aj tým, že domácnosti, ktoré sa rozhodnú inštalovať zariadenie na využívanie obnoviteľných zdrojov energie, získajú podporu od štátu a návšteva Aquatermu môže byť impulzom práve pre toto rozhodnutie. Televízia Severka. To sú informácie z vášho mesta. Naláďte sa na Severku, jedinú naozaj žilinskú televíziu. Sledujte to, čo nás spája.